Čo vám hovorili vaši rodičia, keď ste boli malí o Vianociach? Čo to bolo? Keď ste boli, potom keď ste sa narodili, tak vám vravali, že darčeky nosí Ježiško, Dedo Mráz, Ďod Mráz, Mikuláš, Santa Claus. Že po svete cestuje na saniach, ktoré sú lietajúce, a sú lietajúce kvôli tomu, že ich ťahajú sobíkovia, ktorí takisto lietajú. A najväčšia šupa na tom celom je, že keď ste bývali na prízemí v 8-poschodovej bytovke, tak ako ja, v Prešove, tak ste verili tomu možno, že Mikuláš s tým veľkým batom chodí cez týdestvo dole. Ale my, kresťania, v paradoxe, v 3. adventu nedeľu vieme, že Vianoce nie sú také hlúpe pre deti. Vieme, že Vianoce sú veľmi seriózny sviatok a my, kresťania, veríme veľmi serióznemu príbehu vianočnému. Tak počúvajte vianočný príbeh, ktorý uvedia kresťania. Bol tichý večer, modlí spán. To som si teraz myslel. A prišli anieli k pastierom, ktorí akurát pozatvárali svoje ovečky. To som si vymyslel tiež, asi neúplne celé Biblii. Ale oznámil im to, že dnes večer dole v doline v Betléme sa narodí kráľ celého sveta. Že sa majú ísť pozrieť. Tak oni idú, keď dojdu do mesta, stretnú medzinárodnú delegáciu na ich ťavých limuzínach a s veľkými nákladňakmi darov. A stretnú ich a spýtajú, že kam idete a že oni sa idú tiež pokloniť nejakému kráľovi. Tak sa pýtajú, že ako sa dozrie, že tu v Betleme sa narodí nejaký kráľ. No, nasledujeme hviezdu. No a tak tá hviezda, najlepšie GPS na svete, ich dovede presne na nejakú jaskyňu, možno nejakú maštal, a v tej maštali nájdú tínedžerský pár, on sa volá Jozef, ona Mária a malé dieťatko. Keby ste tam boli, tak by ste si mu nevyťahli mobil, čekli Instagram a zistíte, že obidvaja, aj Jozef, aj Mária, majú status, že sú single. Že nie sú akože manželi. Tak si poviete, niekto bude musieť zmeniť status. No a potom pozrite bližšie na to meno Márie na Facebooku alebo hociak je na sociálnej sieti a zistíte, ona tam má zvláštne, že Pilátok, že Panna Mária. No tak niekto bude musieť zmeniť aj meno na Facebooku. Všetci vieme, ako sa rodia deti, ale tak to nie. Tak keď sa Mária predstavuje, tak vidíte, že to myslí úplne vážne, že ona je Panna a že to dieťa, ktoré sa narodilo, sa počalo, hádajte, z Ducha Svätého. Čiže ona môže Panna a môže mať dieťa. Tak toto sú veľmi seriózne a veľmi dospelácké Vianoce, ktorým veria kresťania. No čo ja vám poviem, že skutočné Vianoce a to, čo sa stalo, je oveľa zázračnejšie, než to, čo ste práve počuli. Pred týždňom Tomáš hovoril z tej istej knihy Evanjelia Jána, ktorá hovorí o Ježišovom živote a hovoril o tých úplne prvých veršoch, kde čítal o tom také veľmi vážne prehlásenie o tom, že kto je vlastne Ježiš. Tak počúvate tieto prehlásenie. Slovo Ježiš je tam tak komplikovane zakodované takým slovom, že slovo. Takže keď budete počuť slovo, kľudne môžete myslieť na Ježiša. Tak toto je to veľké prehlásenie o Ježišovi na začiatku Jánovej knihy. Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestuje. V ňom, to slovo, bol život a život bol svetlom ľudí. A to svetlo v tme svieti, ale tma ho nepohltila. A o niekoľko riadkov dnes, v 14. verši, má veľké vysvetlenie, to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. To je to malé dieťatko Ježiš z toho nášho príbehu. Toto je opis toho, že kto je Ježiš. Takže Ježiš je, jasne, že je osoba. Tento logos je osoba, s ktorou môžeme mať vzťah, s ktorou môžeme obdivovať, tešiť sa z nej, zarmútiť ju. Tento Ježiš, ktorý prichádza na svet ako malé dieťatko, nie je len nejaká sila, alebo nejaká myšlienka, alebo pozitívne myslenie o niečom, že my vieme niečo zlepšiť, ale môže byť nejaký iný. Je to reálna osoba, s ktorou môžeme mať vzťah.
Tento Ježíš je Boh, stvoriteľ. Všetko vzniklo cez neho, skrze neho a pre neho. Tento Ježíš nie je len ďalší z mnohých náboženských vodcov, ako bol Budha a Mohamed, ale tento Ježíš je Boh. Nestvorený večný Boh, ktorý má počiatok a koniec. Tento Ježíš stvoril ľudí ako Budha alebo Mohamed. Nemá nás tiež prekvapiť asi to, že tento Ježíš je zdrojom svetla, je svetlom. Čiže tento Ježíš ako Boh nám môže všetkým vysvetliť, odkiaľ sme sa vzali, kto je Boh a na čo to všetko je. On je ten jediný, ktorý je zdrojom pravdy, svetla v tomto svete. A tento Ježíš, Logos, je aj zdrojom života. A to by nás tiež nemalo prekvapiť, keďže vieme, že Ježíš je Bohom. Čiže ten plný život môže byť nájdený iba v ňom. Tak, ak je toto všetko pravda, tak to asi mení všetko. Otázka je, že či to je pravda. Neviem, či ste zaregistrovali to, ale NASA sa snaží obnoviť lety na mesiac. Tak si predstavte, to si zase vymýšľam, hej? Ja si neviem, všetko, čo budete počítať, ale to si vymýšľam. Že teraz spoja pozemky na mesiaci euro. Po 10 rokov, keď budeme lietať na mesiac hore dole, ako do Kauflandu, tak budú stáť 200 eur pozemky meter švorcový. Len podľa toho, či máte s výhľadom do kratera alebo na zem. Tak čo by ste spravili, keď je toto pravda? Dáva to zmysel, aby sme teda všetko predali, úplne tomu všetko prispôsobili a kúpovali pozemky na mesiac. Je to pravda? Není to pravda? Jediná vec, čo vám ostáva, je preskúmať to, čo vám dobre preskúmať, to, čo vám svedčím o tomto biznis nápade a potom sa veľmi dobre rozhodnúť, či predáte svoje zlaté zuby na to, aby ste kúpili pozemok na mesiaci. Skúmať veľmi dobre, čo vám hovorím, čo svedčím v tomto biznis nápade a potom sa veľmi dobre rozhodnúť. Samozrejme. A presne to sa musíme pýtať, ak je rozprávam o tomto Ježišovi, ktorý je Bohom, je nestvorený a má všetko v rukách, ktorý je tou najdôležitejšou osobou vo vesmíre. Je to naozaj tak? Tak. Ak si nehodol robíte poznámky, budem hovoriť iba o dvoch veciach. Skúmať svedectvo svedkov o tomto Ježišovi a potom vás nechám v tomto advente, aby ste sa múdro a zodpovedne rozhodli sami, čo s tým spravíte. Tak skúmajme dôkazy. A aby nás Boh presvedčil, že to je tak, tak nám posiela svedka, ktorý svedčí. Ten svedok sa volá Ján. Nie je to však Ján, ktorý napísal túto knihu, ktorú čítame, ale je to Ján, ktorý je známy ako Ján Krstiteľ. Tento Ján Krstiteľ má veľmi jasný popis práci v 7. verši. Ak máte tie Biblie a ste stále otvorené, tak sú stále otvorené, tak si pozrite verš 7. Tam je jeho popis práce. Čo má teda robiť? Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, o tomto Ježišovi. Čo má byť konečným produktom jeho práce, aby všetci prostredníctvom neho uverili. Očividne bol v tejto práci dobrý, lebo o niekoľko kapitol neskôr v tom príbehu, v 10. kapitole, vo verši 40, a iní ľudia, jeho súčasníci pred 2000 rokmi, takto hodnotia jeho poslanie. Ján, Krstiteľ, síce neurobil nejaké znamenie, ale všetko, ja iba raz, ale ja nechcem to zdôrazniť, čo o ňom Ján povedal, o ňom, o Ježišovi, o tom svetle, je pravda. Všetko, čo Ján, ešte predtým, než sa Ježiš narodil, hovoril o Ježišovi, všetko sa stalo pravdou. A hádajte čo? 42. verš a mnohí tam v neho uverili. No to není všetko. Ján nebol jediný svedok o tomto neuveriteľnom Ježišovi. Ján sa pridal k veľkému zástupu iných svedkov, ktorých my, kresťania, aj Biblia volajú, že proroci. Prvý prorok, podľa toho, ako sa na to pozrieme, ktorý o ňom hovoril, bol Mojžiš. 14. až 15. storočie pred Kristom. Ja si to neviem predstaviť ani. Mojžiš, Egypt je vo svojom rozmachu a tento nám hovorí o Ježišovi, že príde a aký bude.
To isté platí aj o Malachiašovi, ktorý bol jeden z tých posledných prorokov, ktorí o ňom svedčili, a ten žil v 5. storočí pred Kristom. Tisíce rokov svedčil prorokov, ako bol Mojžiš alebo Malachiaš. Niekto to počítal, a že v Biblii, v tej časti stará zmluva, ktorá je bola napísaná pred Ježišovým príchodom, môžeme napočítať 300 proroctiev o Ježišovi. A to detaily, akože kde sa má narodiť, kde bude žiť, ako zomrie, že bude skresený a čo to všetko znamená. Skoro medzi 200-300 proroctiev, ktoré sa všetky naplnili, až na tie, ktoré sa naplnia, keď sa Ježiš znovu vráti. Toto všetko hovorím kvôli tomu, aby sme videli, že Boh v Biblii svedčí, dosvedčuje, že tento neuveriteľný Ježiš, stvoriteľ všetkého, zdroj svetla a života, je hodnoverný a skutočný a pravý. Možno si poviete, no ale tohto Ježiša nemá veľmi zmysel dokazovať len z Biblie, kresťanskej, z knihy, ktoré je Biblia, je to kresťanská kniha. A sa proste len točíš v kruhoch. Úplne tomu rozumiem, ale tiež je pravdou, že nie je žiaden historik teraz, ani staroveký historik, ktorý by popieral, že niekto ako Ježiš Kristus z Nazareta existoval. Čiže nehovorí to len Biblia. No, môžete tiež povedať, že ale Biblia nie je úplne, tieto proroci, ktorí sú v Biblii, ale v starej, alebo v novej zmluve, nie sú úplne hodnoverní, lebo Biblia ako historický dokument nie je hodnoverný. Takže nemôžeme veľmi brať vážne svedectvá týchto svedkov, lebo cirkev si ich zmenila podľa toho, ako potrebovala. Úplne tomu rozumiem, skvelé to znie, ale veľmi ťažko sa to dokazuje. Existuje taká vedná disciplína, ktorá sa volá historiografia, slovo, ktoré som sa naučil pred 3 hodinami, ktorá sa práve zaujíma historickými textami starými, ktoré vykopali niekde alebo našli v knižniciach. A jedna z tých vecí, ktoré zaujíma o historiografiu, je, či sú hodnoverné. A tie pravidlá sú nasledovné, že koľko kopií nejakého starovekého textu sa našlo, aby sme ich mohli porovnať, koľko ich bolo. Druhý taký dobrý test je, že aká je časová diera medzi autorom, ktorý napísal ten text, ten historický text, a aká stará je prvá kopia, ktorú sme našli, ktorý sa môžeme fyzicky dotknúť. Keď sa takto pozrieme na historické dokumenty akékoľvek, tak môžeme nejak hodnotiť, že ako sú dôveryhodné a či sa naozaj mohlo stať niečo také, že sa zmenili počas histórie. Napríklad, Cezarove galské vojny vznikali 58 až 59 pred Kristom. Najstaršia kópia, ktorú máme, o ňom nemáme to originál, ktorý si Cezareus spísal, ale najstaršia kópia, ktorú máme z 900 rokov po Kristu, čiže prvé storočie pred Kristom, najstaršia kópia 900 po Kristu. Rozdiel cca 1000 rokov. Počet kópií týchto Cezarových vojn, ktoré máme dnes, je 10. To je fajn. Máme čo porovnávať, že či sa naozaj niekde tie kópie nelíšia. Nová zmluva, časť Biblie, ktorá bola napísaná po Kristovi, vznikla tiež v 1. storočí, 50 až 90 pred Kristom. Prvú kópiu, na ktorú máme z novej zmluvy, je z roku 350 po Kristovi, čiže diera asi 250 rokov. A skúste si tipnúť v hlave, nemusíte kričať, že koľko kópií novej zmluvy máme. 8, 10, 100, 200. Počet kópií, ktorých máme, je 15 000. Máme čo porovnávať. A keď to múdrejšie ľudia odo mňa porovnávajú, tak zistujú, že tieto kópie sa v podstate vôbec nelíšia. Tu tam malé zmeny, ale vo význame žiadne. Významovo žiadne zmeny. Takže ak to niekto zmenil, tak by to musel zmeniť niečo v tých všetkých 15 000 kópiách, a tu nehovoríme o všetkých tých citáciách, ktoré pochádzajú tiež z tohto obdobia, kedy niekto iný citoval Bibliu. Čiže môžeme povedať, a tam to má zmysel, že Biblia mohla byť zmenená a preto nemôžem veriť jej svedectvu a svedkov, ktorí sú tam, ale je to veľmi ťažké
dokázať. A tak, aby som vás úplne presvedčil, že môžeme veriť svedkom a svedstvám, ktorí sú v Biblii a ktoré nám hovoria o Ježišovi, že príde, tak by som vám chcel len prečítať z 1. Petra, to je taký menší list v Biblii, kde Peter, jeden z apoštolov, tých očitých svedkov Ježiša, o tej svojej práci a službe píše tieto slova. Je to trošku dlhšie, ale myslím, že každé slovo má cenu zlata. Tak toto hovorí o tej svojej službe Peter, jeden z očitých svedkov. Keď sme vás, tí kresťané v nejakom zbore, oboznamovali s mocou a príchodom Pána Ježiša Krista, nepridržali sme sa nejakých vymyslených pári. Lebo sami sme boli očitými svedkami jeho velebnosti. Veď prijal čest a slávu od Boha Otca, keď mu z zelenej slávy zaznel hlas: toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zalúbenie. To o ňom počul, potom o ňom bola Boh tam a vtedy. Tento hlas sme počuli, prichádza z neba my, ktorí sme s ním boli na spätom vrchu, a tak sa prorocké slovo tých všetkých svedkov, svedectiev, ktoré boli predtým, stalo pre nás pevnejšie. Dobre robíte, keď nám upravujete svoj zrak, ako na sviecu, ktorá svieti na temnom mieste, až kým nezažiari deň a nevidie vám v srdciach zorniška. Predovšetkým, buďte si vedomi toho, že ani jedno proroctvo v písme nevzniklo na základe vlastného výkladu skutočnosti. Veď proroctvo nikdy nepostalo zlove človeka, ale ľudia poslaní Bohom hovorili vnuknutia Ducha Svätého. Toto bola obhajoba toho, čo Peter hovoril kresťanom, ktorí žili v jeho dobe. Nič sme si nevymysleli, všetko mohli dosvedčiť ako očití svedkovia a všetko pochádza od Boha samotného. Čiže o tomto neveriteľom Ježišovi nám svedčia svedkovia a my im môžeme veriť. Prečo je to tak dôležité? Je to pozbudením pre našu vieru. O viere sa hovorí, že je presvedčením o veciach, ktoré nevidíme. A to je pravda. Lenže viera, o ktorej nám hovoria títo svedkovia vo svojich svedectvách, očividne nie je slepá. Naša viera je vierou, ktorá je presvedčená o tom, čo nevidíme, ale v žiadnom prípade nie je slepá. Svedectvá svedkov, ktorých môžeme čítať, sú dôveryhodné a môžu nám pomôcť si byť istý tým, že to naozaj tak je, že keď nám títo svedkovia hovoria, že Ježiš je Bohom na zemi, tak naozaj je. To druhé, prečo to dôležité, je, že nás to učí o Božom charaktere a hlavne o jeho vernosti. Môžeme si byť istí, že ak Boh naplnil Ježišovi všetky prísľubenia, ktoré o ňom hovoril tisícky rokov, tak si môžeme byť istí, že to bude tak aj v našich životov, tu a teraz, a že keď nám tento istý Boh cez svojich svedkov a ich svedectva hovorí, že raz sa Ježiš vráti a bude dobre, že to naozaj tak, že to aj naozaj tak bude. Keď nám Ježiš hovorí, keď nám tieto svedkovia, alebo Ježiš cez týchto svedkov hovorí v Biblii, že bude s nami až do posledného dňa, do poslednej končiny zeme, tak to naozaj tak bude, lebo na Ježišovi, ktorý sa stal človekom, to úplne dokázal. Takže skúmajme svedectvá svedkov, či sú pravdivé, a mali by sme objaviť, že naozaj sú. Takže, to je to prvé. Ale teraz to druhé. Keďže sme povedali, že títo svedkovia, ktorí o ňom hovoria, sú hodnoverní, teda ak som vás presvedčil, tak je čas sa zodpovedne rozhodnúť, či si kúpite pozemok na mesiaci. Presne o tom sú tie ďalšie verše, od verša 9, kde máme tú prvú reakciu, kde čítame o tej reakcii ľudí na Ježiša, na to svetlo. 9. verš hovorí toto. Bolo to práve svetlo, čo osvecuje každého človeka, to prichádzalo do sveta. Čiže už to nie je, že možno raz, vtedy, niekedy, ale tento Ježiš, o ktorom všetci títo svedkovia hovorili, je tu. A je čas sa rozhodnúť. To, čo máme v tých ďalších veršoch, 10 až 13, sú dve základné reakcie, do ktorých každý z nás aj v tejto miestnosti a na celej zemi zapadá.
Sú iba dve skupiny ľudí. Ľudia, ktorí tomuto svedectvu svedkov uveria a ľudia, ktorí tomuto svedectvu neuveria. Ja začínam týmto svedectvom tých ľudí alebo reakciou ľudí, ktorí neuveria. Verši 10 až 11 hovoria toto. Bol vo svete a svet ním vznikol. Tento Ježiš, to svetlo, to už vieme. Ale svet ho nespoznal. Do svojho vlastného prišiel, medzi svoj vlastný vyvolený národ, do svojho vlastného prišiel ľudí, ktorých stvoril, ale jeho vlastný ho neprijal. Keby sme čítali túto knihu Evangelia Jána ďalej, tak zistíme, že sú v podstate naozaj iba dve spôsoby, ako je možné odmietnúť Ježiša a svedectvo svedkov o ňom. Boli takí, ktorí spoznali okolnohy, o koho ide, ale neprijali. Je iróniou, že to boli práve náboženskí vodcovia tej doby. Keď videli, čo Ježiš robí, čo hovorí, ako všetko vysvetľuje, pochopili, že toto je Boh na zemi. Že to je ten kráľ, ktorého čakáme. Ale povedali si, nie, my ho nechceme. My ho neprijmame. To nie je. A teraz som pozval také interviu z majstrovstva sveta. Chorváti porazili Brazílii, dobre hovorím. A tam títo Chorváti všetci hovorí, že kde je Neymar, kde je Neymar. A tu je vo predku, máme Neymara. Že proste, že ho ovládli, že proste oni sa ho nemusia báť, a že ho odmietajú ako nejakú hrozbu pre ich tým, proste mám ho v kapse. A to bezne si mysleli aj tí ľudia. Hej, vieme, rozumieme, čo nám Ježiš hovorí o sebe a čo robí, ale nie. My ho nechceme. Toto nie je náš kráľ. Takých ľudí aj dnes veľa. Vedia, o čom a o kom je reč, ale vedome povedia nie. Potom je druhá skupina ľudí, ktorí odmietajú Krista, a to sú takí, ktorí zdanlivo prijímajú, ale nikdy nepochopili, kým Ježiš naozaj je. To sú ľudia, ktorých strašne oslovalo to, že keď prišli s jednou nohou k Ježišovi, tak odišli s dvoma. A to som si myslel, ale že ľudia, ktorí boli akože uzdravení. Že oni, doslova o nich píše, že oni uverili v jeho meno. My vieme, to si. Videli jeho moc, jeho zázraky, videli, ako múdro a skvelo a fundovane odpovedá farizeom a tým proste intelektuálnym špičkám jeho doby. Keď toto videli, tak uverili, že wow, toto je naozaj Mesiáš. Ale Ján nám vo svojej knihe jasne hovorí, že to bola ďalšia skupina ľudí, ktorí nikdy nepochopili, že Ježiš je naozaj Bohom, ktorý sa stal človekom a že vierou v Neho sa mení všetko. Nie len to, že či sme zdraví, alebo sa nám páči, ako niekto reaguje alebo nereaguje, či niekto morálny alebo nemorálny. Ježiš mení všetko. A oni toto nepochopili. Tak ktorý z nich si ty? Ten, ktorý prijíma Ježiša, ale možno nikdy si nepochopil, kým naozaj Ježiš je. Alebo vieš, o čom je Ježiš Kristus, o čom je kresťanstvo, ale vedomi si hovoríš, nie. Prečo je to tak, že my ľudia z očí v oči veľmi jasné svedectvá niekedy sme schopní povedať, že nie, radšej knihu. A moja kamoška z Levíc, ktorá učí na gymnáziu, som bola prižiadala informácie, dúfam, že sa nikto nerozpozná. Oni chodia so svojimi študentami každý rok do Osvienčimu. Na výlet, ak sa to povie. Exkluzív, tak poviem. Kurs som chcel povedať, exkluzív. V jeden rok mali niekoľko študentov v tej triede, ktorí boli veľmi pravicovo orientovaní. Kotlebovci. Prešli celý Osvienčím, celý tábor, videli tie stohy vlasov, stohy topánov, ktoré ostali po židoch, stali na tom nástupišti, kde bola selekcia, a stali uprostred plynovej komory, kde zomierali židia. Na konci toho violetu povedali, to je vymyslené, to sa nestalo. Čo je toto za temnotu, ktorá dokáže toto povedať?
A myslím si, že my ako ľudia sme schopní to isté spraviť, keď počúvame svedectvá svedkov o Ježišovi Kristovi, kto je a na čo prišiel. Prečo je to tak? O niekoľko veršov ďalej Ján podal toto vysvetlenie o ľudstve ako takom, že prečo je to tak, že zloči voči svedkom a svedectvám my ľudia niekedy nevieme prijať to, kto je Ježiš. Toto hovorí Ján. Súd je v tom, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia milovali väčšmi tmu než svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Veď každý, kto robí zlé a nenávidí svetlo, nejde na svetlo, aby jeho skutky nevyšli na javo. Na nás ľuďoch je niečo také zvláštne, že chceme, aby naše zlyhania a zlé zlozvyky ostali tajné. Nikto z nás nemá taký základný inštinkt, že keď spraví niečo zlé, niečo zahambujúce, že hneď o to hovorí, chce, aby to všetci vedeli. To nie sme my ľudia. Radšej budeme skrývať, zatlkať a zatlkať a stále viac a viac sa ponáme to temnoty toho, čo je nás a okolo nás. To je úplne prirodzený inštinkt. Tak preto je to tak. No, dobrou správou a nádejou Vianoc, adventu, posolstva Biblie je to, že existuje ešte aj druhá skupina. Alebo niektorí z tej prvej skupiny sú aj v inej skupine. To sú tí, ktorí Ježiša uverili a prijali. Verš 12 a 14 hovoria toto. Tým však, čo ho prijali a veria v neho, v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z telesnej žiadosti, ale ani z vôle muža, ale z Boha. Sú takí, ktorí príjmu, uveria a stanú sa Božími deťmi. Tak sa môžem pýtať, ako je možné, že ktokoľvek na tomto svete, ktorý v princípe odmieta čokoľvek, čo by mohol hovoriť, že Ježiš je naozaj ten, kým je, čo sa musí stať, aby sme tomu uverili? Prvú vec, ktorú čítame v 13. verši, je, že sa musí stať nadprirodzený zázrak. Niekto alebo niečo nám musí otvoriť oči. Musíme skebyže znova narodiť, aby sme toto mohli vidieť a pochopiť. Ako sme spievali v tej detskej piesni, že zástup kráča okolo a nevidí. Niečo nadprirodzené sa v nás musí stať. A druhá vec, ako je to možné, že sa to niečo také môže stať, že niekto, kto je slepý, uvidí, je to, že Boh sa nad ním zmiluje. Toto nie je niečo, čo si vieme zaslúžiť, vymodliť sa, premeditovať sa k tomu, že wow, už teraz viem, kto je Ježiš. A 12. verš hovorí, že Boh dáva právo ľuďom, niektorým ľuďom volať sa Božími deťmi. Ako je možné, že Boh môže niekoho nazvať svojim dieťaťom, keď niekto ho v princípe odmieta? Ako je toto možné? No je tak, že tento Boh sa stal človekom. Našu rebeliu a odmietanie vzal na seba. On za to zomrel. Vina a hanba, ktorá mala patriť nám, on ju zaplatil za nás. Svoj dokonalý život, ktorý sme my mali žiť, on daroval nám. A preto my už nie sme nepriatelia, ktorí ho odmietajú, ale stávame sa Božími deťmi. A toto platí pre každého, kto v neho uverí. Tak ak to mám zhrnúť, tak teme sa z toho naozaj, že sú tu Vianoce znova. Že máme advent. Ale možno môžeme urobiť tento advent iný, ako tie doteraz. Čítajte tú knihu, ktorá sa volá Evangelium Jána a skúmajte svedectvá svedkov, či sú naozaj pravdivé, či vás presvedčia. Lebo ak je to pravda, tak to mení všetko. Tiež sa kvôli tomu modlite, aby ste mohli vidieť, že tento Ježiš je naozaj pravdivý. Lebo všetko vo vás, pravdepodobne, bude hovoriť, že nie, o tomto Ježišovi to není pravda. Radšej k ním.
Modlite sa, aby sa ten zázrak mohol stať. Aby ste mohli vidieť, kto je Ježiš, kto ste vy, aby to všetko mohlo dať zmysel. Aby ste v ňom mohli nájsť záchranu, odpustenie hriechov a koniec koncov večný život. Aj o tomto môžu byť tohtoročné Vianoce a aj tohtoročný advent.